Tieto farby môžete špeciálne meniť farbu, keby by neroztok kyslý alebo zásadný. Dobrý, vám niečo indikátor. Fenolftalán je to. V druhej kadičke moja spolupracovkyňa to rozpúšťa... Octán vápenatý s vodou. Áno, viete mi dozorec, octán vápenatý. Dobre, tak to nás vidieť nebudete. No... No a ten octán vápenatý Tereska teda sa rozpúšťa vo vode. A Kristinka spomínala, že ešte druhé rozpúšťadlo, ktoré sa v tejto reakcii používa, je etanol. A octán vápenatý má špeciálnu schopnosť alebo neschopnosť, čom sa rozpúšťa a v čom sa nerozpúšťa. Rozpúšťa sa vo vode veľmi dobre, ale zdĺhavo. A etanol sa nerozpúšťa, nie že skoro vôbec, ale rozpúšťa sa menej. Čiže keby sme tieto látky zmiešali, tak budete vidieť, že vznikne gel, ktorý následne bude horľavý. A horľavý bude preto, lebo etanol je horľavá látka a uvoľňuje sa z neho vaj a bude horieť vlastne ten etanol. Zábava. Príde kúsok vody teraz, nie? To dostane. Vylite z toho gel potom zase, ako včera. Na vlasy? Možno, že už je presypané. To nevadí. Sa to nerozpúšťa. Tak skúste. Je v vašom gel ice cream. Takže aby sme videli, čo vzadu. Ešte ukáž toto, Kristinka, za to naše Kde horieť? Takže on bol rozpustený. Po vode dali sme tam väčšie množstvo etanolu, takže sa vyzráža, lebo v etanole sa nerozpúšťa. Z toho gelu sa uvoľňujú pary etanolu. Sekundová. Horľavé koželné vlasy. Nemáte Dobre, horenie je reakcia s čím? S kyslíkom, takže zabraňuje prístupu kyslíka. Prestane horiť, ale stále je tam etanol, takže aj na druhýkrát, tretíkrát, kým sa všetko dnes Nemá tu, môžeš vyzvať. Chvíli nejde za mnou. No tak to hej. Ale vedieť, že chceš niečo.